dnes. Pavol Habera, pre mňa on znamená proste všetko. Proste úplne ľúbi ho, úplne zalúbený do neho. Slamúdna ticho, ten súčasný hit. V škole dostal slohovú prácu napísať, koho najradšej ľúbi. A on napísal Pala Haberu. Človek, ktorého si vážim, je známa a mediálna osobnosť, ktorá je 20 rokov na scéne. Je to hudobník a hlavne ostrý kritik a porodca v Superstar. Skoro vždy má strapaté vlasy, ktoré si vždy češe. Máva dosť tenký hlas pri spievaní svojich piesní. Pri každých castingoch, keď sa začne pýtať, akú pieseň si kto vybral, tak skôr začne na ľudí svojou tvárou robiť rôzne gestá. Rád sa vysmieva ľuďom, ale ktorí nevedia spievať, ale aspoň sa snažia. Nepáči sa mi, keď nadáva počas prenosov. Nemá to zmysel. Už to dáme. Pálko, pani doktorke si zabudol napísať, lebo som si práve rýchlo si nezapamätal. Pani doktorke chirurgičke. Áno, ona to tak prosím vás. Dobre. OK, super. Ďakujeme veľmi pekne. Nikdy na vás nezabudnem. To je moje pero. A vaše skladby... Pekný deň vám prajem. Dobre, OK. Vaše skladby mám... Super. Peťko, ideme. Dovidenia, pekný deň vám prajem. Pozdravte Oďa, hej. Počúvaj, ty si fakt tvrdohlavý človek, vieš o tom? Ja si stojím za slovom. Ty si stojíš za slovom. Pevne pripravený, ako ja vám povedal. Pamätáš na to? Milá Pevne porota, pripravený. ďakujeme veľmi pekne. Pálko raz si povedal, pevne pripravený sa nehybe. Áno, pevne pripravený. Čau. Super. Ale musia byť tiež pripravení, pretože ďalší čakajú, ďalší naši... Ahoj. Já se ospravedlňujem, že žijem. Ne, to je v pořádku. Hele, Paolo, to příště může dopadnout tak, že přijde s 45 a zastřelí tě, víš, to je... Ale Je to nebezpečné povolání občas, no. Ale takový lidé taky si kupují CDčka, hodí Ale na jo, koncerty. ne. No. Tak kolikrát zaplať pánbu za ně. No právě.